Ahoj, vítajte v dnešnom videu, ktoré bude tak trošku vážnejšie, na aké ste zvyknutí. Ako veľká milovnička psov a zvierat všeobecne, považujem za moju povinnosť povedať vám o udalostiach, ktoré sa práve odohrávajú v Rumunsku. V televíznych novinách sa pravdepodobne o týchto udalostiach nedozviete, pretože vy to poznáte, tam majú oveľa zaujímavejšie a dôležitejšie témy na reportáže. Ide vlastne o to, že pred pár týždňami sa v Rumunsku stala taká vec. Údajne tam psi napadli a zabili malého chlapca. Média to potom vraj strašne nafúkli a ľudia sa začali báť túlavých psov a preto bolo potrebné konať. A preto vlastne bolo vydané nariadenie, ktoré umožňovalo ľuďom zabíjať túlavé psy na ulici. Teraz fakt neviem, kto to nariadenie vydal, ústavný súd v Rumunsku alebo... Fakt neviem. A tak sa vlastne začalo v Rumunsku hromadné čistenie ulic od tulavých psov. Išlo tu tak trošku aj o peniaze, pretože odchyt a utratenie psa sú finančne dosť náročné záležitosti. Preto niekto prišiel s úplne geniálnym nápadom a ponúkol možnosť zabíjať psy úplne obyčajným ľuďom v Rumunsku, a to za istú finančnú odmenu za každého mŕtvého psa. A samozrejme, ľudia túto možnosť ľahko zarobiť si peniaze okamžite využili. A začali ulice čistiť od psov a to čo najlasnejším spôsobom. A keďže išlo aj o tú finančnú odmenu, tak už sa nebral ohľad na to, či ten pes niekomu patrí alebo nie. Proste bol to pes a bolo ho treba zabiť. To zabíjanie sa však nerobilo eutanáziou alebo niečím humánnym. Samozrejme, to stojí peniaze. Ľudia si samozrejme našli oveľa lacnejšie spôsoby, ako zabiť psa. Spôsoby vyvražďovania tých psov boli mimoriadne kruté. Niektorí používali bejzbalové pálky, iní ich napichovali na ostré kolíky, alebo ich oblievali žieravinami, kopali do nich. Ja neviem, bolo to mimoriadne kruté. To všetko sa dialo v uliciach Rumunska pred očami aj dospelých, ale aj detí. To, čo sa tam dialo, a deje sa to ešte stále, pretože to nariadenie stále platí, je mimoriadne neľudské a je mi z toho vážne do plaču a presne pre takéto veci sa musím hanbiť za to, že som človek. A že žijem na tejto planete s ostatnými ľuďmi, ktorí dokážu byť takýto krutí k úplne nevinným zvieratám. Toto absolútne tí ľudia v sebe nemali kúsok citu. Keď dokážu zabiť nevinné stvorenie takýmto brutálnym spôsobom kvôli peniazom. Teraz sa vrátim k tomu zavraždenému chlapcovi, kvôli ktorému to celé začalo. Po pár dňoch od jeho vraždy sa zistilo, že chlapec bol najprv unesený, znásilnený, zavraždený a až jeho mŕtve telo bolo predhodené psom. Dokonca to mali zachytiť aj nejaké bezpečnostné kamery. Aj napriek tomuto zisteniu nariadenie stiahnuté nebolo a ešte stále platí. A ja už teraz naozaj fakt neviem, čo mám na to povedať. Podľa mňa niečo také by sa vôbec nemalo diať teraz, v 21. storočí a v krajine, ktorá je súčasťou Európskej únie. Jednoducho, tu sú porušované všetky etické a morálne zásady, nielen Európskej únie, ale všeobecne ľudské morálne hodnoty. A vážne sa mi o tom hovorí veľmi ťažko, keď viem, akým brutálnym spôsobom prišlo o život tisíce psov. Dokonca bol prípad, keď zavraždili človeka, ktorý na svojom vlastnom dvore bránil svojho psa. A je mi to fakt ľúto. A je mi smutno, že na svete existujú takéto zákony, ktoré umožňujú takto neľudsky zaobchádzať so zvieratami. A teraz nemyslím len to, čo sa deje v Rumunsku. Všade vo svete sa dejú takéto veci. A dokonca aj na Slovensku existuje jeden zákon, ktorý povoľuje beztrestne zabiť psa, ktorý nie je ani ničím nebezpečný, ani nikomu nič neurobil.
má majiteľa, ktorý ho miluje a aj tak takýto pes za istých okolností môže byť zabitý a to bez toho, aby ten páchateľ dostal nejaký trest, či už finančný alebo väzenie, nič. Ja ako obyčajný človek sa proti takýmto veciam cítim úplne bezmocná, aj keď zapájam sa do rôznych aktivít na pomoc zvieratám, podpisujem petície, ak sa to dá, a snažím sa aspoň malinko pomôcť tým zvieratám. Teraz vlastne mám tú príležitosť, keď vám o tom môžem povedať, aby ste vedeli, čo sa deje, pretože bohužiaľ v televíznych novinách to fakt nepokladajú za dôležité. Tým, že toto video možno niektorí budete zdieľať, tak sa o tom dozvedia ďalší ľudia. Ale aj keby nie, tak pre mňa je dôležité, aby ste to vedeli aspoň vy. Mám teraz niečo okolo 600 odberateľov a už to je pre mňa obrovské číslo. Ak sa o tomto probléme dozvie 600 ľudí a budú sa o to zaujímať, tak už to je pre mňa obrovský úspech. Fakt neviem, akým iným spôsobom by som tým psom mohla pomôcť, ako tým, že vám o tom poviem. Aby ste o tom vedeli. Aby ste boli informovaní. Možno teraz veľa ľudí si povie, že prečo by som sa ja mal zaujímať o nejaké psy v Rumunsku? Čo ja mám s tým spoločné? Ibaže, prečo by sme sa nemali zaujímať? Prečo si myslíme, že by nás nemali zaujímať veci, ktoré sa nás priamo netýkajú? Jedného dňa sa možno takéto veci budú diať u nás na Slovensku. A ja by som sa tomu fakt úprimne nečudovala. A možno, že väčšina ľudí by sa o to začala zaujímať až vtedy, keby im pred domom začali vraždiť psy. Priamo na ulici. A preto by som vás chcela vážne poprosiť, nezatvárajte oči pred týmito vecami a začnite sa o to trošičku viac zaujímať. Aj o veci, ktoré sa priamo vás netýkajú. Pretože jedného dňa sa vás možno týkať budú a nikto iný vás nepodporí a nepomôže vám, lebo každý myslí iba sám na seba. Aj keď ja s tým možno nič neurobím, tak aspoň vám o tom poviem a budem proste ten najedný človek, ktorý si myslí, že tým niečo dokáže. A na záver by som sa vás ešte chcela spýtať, či máte záujem o takéto videá, pretože vo svete sa toho deje vážne strašne veľa. Ja to tak trošku sledujem. Nielen čo sa týka psov, ale všeobecne zvierat. Takže ak by ste mali záujem, aby som vás informovala o týchto veciach prostredníctvom videa, tak kľudne to napíšte do komentárov. A aby som nezabudla, tak do popisu videa vám dám nejaké informácie o udalostiach v Rumunsku, kde si môžete o tom prečítať nejaké články, bude tam aj petícia a nejaké obrázky. Tak prosím, kto má záujem, pozrite si to. A na záver by som sa vám chcela vážne poďakovať, že ste si toto video pozreli. Je to pre mňa vážne veľmi dôležité. Budem rada za vaše komentáre aj za každé zdieľanie. A na záver by som si chcela uctiť všetkých tých psov, ktorí úplne bez príčiny boli brutálnym spôsobom zavraždení. Ukážem vám pár záberov, aby ste si to vedeli predstaviť, pretože ak vás nepresvedčili moje slova o tom, že to bol vážny masaker, tak hádam, keď uvidíte tie fotografie, tak vám to vážne otvorí oči. A samozrejme upozorňujem, že zábery nie sú vhodné pre maloletých a pre slabšie povahy. Takže ja sa s vami už vážne lúčim a hádam sa ešte pri nejakom videu uvidíme. Ahoj.